Takže ahojte, moje meno je Jakub Kaliňák a študujem na Vysokej škole technickej v Košiciach a dnes by som vám chcel povedať niečo o umelej inteligencii. Čiže umelá inteligencia aplikuje sily počítačov na problémy, ktoré si predtým vyžadovali ľudskú inteligenciu. Umelá inteligencia nie je novinkou, komerčné aplikácie umelej inteligencie zahŕňajú GPS, rozpoznávanie tváre a hlasových asistentov, vrátane Alexia a Siri. Všetky počítače, dokonca aj tie najvýkonnejšie, dokážu rozumieť iba nulám a jednotkám. Umelá inteligencia vyžaduje premenu úloh zo skutočného sveta na tieto nuly a jednotky, čiže v zjednodušenej verzii tradičného vyhľadávania na webe zadáme text do vyhľadávacieho pola, počítač digitalizuje hľadaný výraz, čo znamená, že umelá inteligencia konvertuje písmena na nuly a jednotky a potom používa zložité algoritmy na spracovanie týchto binárnych sekvencií. Algoritmy sú súbory pravidiel, ktoré informujú počítač o tom, ako riešiť problémy. Napríklad nájsť najrelevantnejšiu webovú stránku pre hľadaný výraz. Tento proces zahŕňa preosievanie cez obrovské indexy webu, aby nám pomohli poskytnúť tie najužitočnejšie informácie. Skutočná sila umelej inteligencie tu môžeme vidieť, ak sa pozrieme na strojové učenie. Ide o odvetvie umelej inteligencie, ktoré využíva štatistické techniky na to, aby umožnilo počítačom učiť sa z údajov. To znamená, že môžu zlepšiť svoj výkon pri plnení úloh bez toho, aby boli explicitne naprogramovaní pre každú nepredvídateľnú situáciu. Algoritmy strojového učenia môžu napríklad analyzovať milióny fotografií s označenými objektmi a naučiť sa tieto objekty sami rozpoznať a označovať. Hlboké učenie to posúva strojové učenie trošku o krok ďalej. Je to odvetvie strojového učenia, ktoré využíva neurónové siete s mnohými vrstvami. Tie sú inšpirované ľudským mozgom a dokážu identifikovať vzory, ktoré sú pre človeka alebo dokonca pre tradičné programovanie príliš zložité. Takto môžu služby ako YouTube odporučiť videá, ktoré by sa vám mohli páčiť s neskutočnou presnosťou. Ale umelá inteligencia nie je len o vyhľadávaní a triedení informácií. Ide tiež o pochopenie a generovanie ľudského jazyka. Oblasť známa ako spracovanie prirodzeného jazyka alebo NLP. Za každým, keď požiadame Siri, aby nastavila pripomienku, alebo použijete Google Translate na pochopenie cudzej webovej stránky, používame NLP. Tieto systémy analýzujú štruktúru a význam ľudského jazyka s cieľom porozumieť požiadavkám a reagovať na ne. Umelá inteligencia zohráva kľúčovú úlohu aj v oblastiach, ako je zdravotná starostlivosť. Algoritmy môžu pomôcť diagnostikovať choroby analyzovaním lekárskych snímok, ako sú rentgenové lúče, s presnosťou, ktorá je výzvou aj pre skúsených radiológov. Nejde o nahradenie lekárov, ale skôr o rozšírenie ich schopností, čo im umožní pracovať efektívnejšie a presnejšie. Krem toho je umelá inteligencia integrálnou súčasťou autonómnych technológií, ako sú napríklad auta s vlastným pohonom. Tieto vozidlá využívajú umelú inteligenciu na spracovanie obrovského množstva údajov zo senzorov a kamier na bezpečnú navigáciu v zložitých prostrediach. Je to symfónia technológií, od detekcie objektov, prediktívneho modelovania až po systémy rozhodovania. Napriek tomu, ako sa umelá inteligencia stáva všade prítomnejšou, vyvoláva aj etické otázky. Otázky ako súkromie, bezpečnosť a budúcnosť zamestnania v automatizovanom svete sú veľmi diskutovanými témami. Pre jej prijatie a úspech spoločnosti je rozhodujúce zabezpečiť, aby sa umelá inteligencia vyvíjala a používala zodpovedne. Na záver by som chcel povedať, že umelá inteligencia nie je futuristická fantázia, je to súčasná realita, ktorá už má hlboký vplyv na náš svet a keďže sme na prahu revolúcií inšpirovaných umelou inteligenciou v oblastiach od environmentálnej vedy až po prieskum vesmíru, môžeme sa len domnievať, aké úžasné objavy nás čakajú. Ďakujem.